Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že od zajtra bude platiť zákaz vývozu pšenice, múky, kukurice a oleja. Srbsko zavádza opatrenia súvisiace s vývozom poľnohospodárskych produktov potom, čo v pondelok čelilo požiadavke na vývoz pšenice historicky na najvyššej úrovni, ktorá je logisticky nezvládnutelná, vysvetlil dnes prezident. Zopakoval, že občania nemusia mať obavy, lebo naša krajina má pre vnútorné potreby úplný dostatok všetkého, čo potrebujeme. Skonkretizoval, že momentálne má Srbsko v zásobníkoch 800 000 tón pšenice a 1 000 000 tón kukurice. Ďalej povedal, že je dostatok aj nafty a benzínu a so zásobovaním nie je problém. Problém je skôr náhly skok cien, kvôli čomu štát chce urobiť intervencie, aby ochránil občanov. Premiérka Anna Brnabičová dnes na zatváraní 29. ročníka Copaonic Business Fora povedala, že ekonomika a vláda spolu čelia kríze a len spoločne môžu dosiahnuť želateľné výsledky. Zároveň zablahoželala Zväzu ekonómov Srbska k ďalšiemu úspešne zrealizovanému Copaonic Business Fóru a vyzdvihla, že závery tohto fóra sú veľmi dôležité smernice pre vládu, pretože Srbsko v krízovom manažmente funguje už roky. Dodala, že najväčšou výzvou pre novú vládu bude tzv. Energetická rovnica, voľba medzi energetickou tranzíciou a energetickou udržateľnosťou alebo nájdenie nejakej strednej cesty. Podľa jej slov, otázkou je, či budeme viac ekologicky alebo energeticky samostatnejší, o čo musí rozhodnúť vláda. Zajtra 10. marca bude v Starej Pazove zasadať lokálny parlament a bude to po 18. krát v súčasnom zložení. Rozoberať sa budú aj tieto témy. Správa o činnosti a finančná správa miestneho spoločenstva Surduk za rok 2021, program činnosti a finančný plán Strediska pre sociálnu prácu obce Stará Pazova na rok 2022. Poslanci prerokujú návrh na výber súkromného partnera a na udelenie zmluvy o verejno-súkromnom partnerstve na údržbu lokálnej cestnej infraštruktúry na území Staropazovskej obce s verejnou platbou. Prerokuje sa aj návrh programu podpory realizácie poľnohospodárskej politiky a politiky rozvoja vidieka obce Stará Pazova. Na programe je zajtra celkovo 10 bodov a zasadnutie začína o 10. hodine vo Veľkej sále Bielej budovy. V Staropazovskej obci sa situácia ohľadom koronavírusu pomaly zlepšuje. Včera po obede a dnes do obeda bolo v COVID-ambulancii vyšetrených spolu 81 osôb, z nich 51 podstúpilo testovanie a len 5 mali pozitívne výsledky. Dnes medzi testovanými bolo aj 9 detí a ich výsledky boli negatívne. Značný počet testovaní sa vykonáva kvôli potrebám hospitalizácie, vyhlásila riaditeľka Domu zdravia Snežana Tabakovičová. COVID-ambulancia aj naďalej pracuje v dvoch smenách od 7. do 20. hodiny. O očkovanie je naďalej veľmi slabý záujem. Denne sa zaočkuje len okolo 10 ľudí a väčšinou ide o druhú alebo tretiu dávku, pričom už niekoľko dní neprišiel ani jeden záujemca na prvú dávku. Kvôli renovácii budovy Republikového fondu zdravotného poistenia v Starej Pazove na ulici Kráľa Petra I. číslo 9 v následujúcom období sa stránky budú vybavovať na novej adrese. Od 14. marca poistenci zo Staropazovskej obce môžu služby Republikového fondu využiť na ulici Čirila a Metoda 18 na prvom poschodí v niekdajšej službe Republikového fondu PIO. Pracovný čas a telefónne čísla ostávajú nezmenené, píše sa vo vyhlásení filiálky pre Sriemsky kraj so sídlom v Sriemskej Mitrovici. V Starej Pazove sa koná trojdňová dielňa štrikovania alebo pletenia, ktorú organizuje Etnosieť, zastrešujúca asociácia výrobcov ručných prác v Srbsku. 13 účastníkov pochádza z rôznych kútov Srbska, zo Sriemskej Mitrovice, Pančeva, Kladova, Valeva, Nového Pazara, Sokobania, Loznice či Belehradu. Dielne začali včera. Hostiteľom je Združenie pazovských žien a ženy sa tu učia pliesť jednotlivé časti slovenského národného kroja. V priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka sa tieto dielne budú konať do zajtra, kedy očakávajú aj hostí, a to predstaviteľov z vlády Srbska, zahraničných diplomatov a rôzne inštitúcie, ktoré podporili realizáciu tejto dielne. Cieľom Etnosiete je zachovávať tradičné dedičstvo prostredníctvom rôznych školení, dielní, ale aj prostredníctvom ekonomického posilnenia, teda predaja výrobkov. Výrobky Etnosiete používajú ako suveníry a diplomatické darčeky, napríklad protokol vlády alebo rôzne štátne inštitúcie.
Po úspešne ukončenom školskom kole v rámci projektu Pažlivková smotra, ktorý sa realizoval vo všetkých predškolských inštitúciách a základných školách, dnes sa v budove obce v Starej Pazove konala prednáška týkajúca sa obecného kola súťaže, ktoré sa bude konať od 14. do 25. marca. Hostiteľmi boli dnes členovia Rady pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova a hostiami členovia Agentúry pre bezpečnosť v doprave v Srbsku. Na prednáške boli prítomní predstavitelia piatich obcí zo Srbska a hovorilo sa najmä o tom, ako organizovať obecné kolo. Školy budú súťažiť navzájom medzi sebou, najlepšia škola z obce pôjde súťažiť na regionálne kolo a ďalej nasleduje kolo republikové. Súťaž sa organizuje pre tri vekové kategórie a deti sa cez hru a zábavu učia dôležité veci o bezpečnosti v doprave. V Pazovskom slovenskom spolku Hrdinu Janka Čmelíka je v týchto dňoch veľmi rušno. Prebiehajú tu posledné prípravy detských tanečných skupín, ktoré chystajú celovečerný program pod názvom Deti mamám a ten je určený pre mami, staré mami či tety. Okrem tanečníkov za sprievodu orchestra vystúpia aj solisti, speváci a tiež sa pekným slovom prihovoria recitátori. Večierok sa uskutoční v sobotu 12. marca v divadelnej sále so začiatkom o 19. hodine. Vstupné je 300 dinárov. Po veľkom boji v poslednom kole regulárnej časti sezóny volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v boji o titul sú v tabuľke momentálne na druhom mieste. Prvý zápas v štvrťfinále play-offa Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska jednota odohrá proti súperkám družstva Sriem zo Sriemskej Mitrovice. Zápas sa bude hrať zajtra 10. marca o 19. hodine v hale jednoty. Vo štvrtok polooblačné počasie, striedať sa budú narovnako aj oblaky, aj slnečné intervaly. Z rána veľmi chladno, minimálna teplota minus 5 stupňov a cez deň najvyššia 6 stupňov. Mierny vietor pocítime priamo zo severu. A ešte meninová informácia, tentoraz majú dôvod na oslavu páni s dvoma menami. Dnes je to Radus, zajtra Branislav, všetko najlepšie. Krátke správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.